Mnohí poľovníci strácajú v lese hlas, keď sa snažia privolať svojho stavača. Dnes si na ostro testujeme rozdiel medzi krikom na psa a kvalitnou píšťalkou. Hlas zaniká v šume listia, aj vetra, a píšťalka prerezáva vzduch. V hlase sú cítiť aj emócie. Píšťalka vydáva stále rovnaký zvuk bez emócií. Takže pre psa je to zrozumiteľnejší povel. Ľahni! Ľahni! Videli ste to? Na píšťalku reagoval skôr. Píšťalky sú rôzne druhy, veľkosti, farby a tak ďalej. Každá má iný dosah, inú frekvenciu. Obľúbené píšťalky sú Acme Alfa. Táto rada Alfa je aj pogumovaná a číselné označenie má táto 211,5. Výrobca garantuje, že ak píšťalku stratíte a kúpite takú istú, tak bude mať rovnakú frekvenciu. Ďalšia píšťalka obľúbená je Roygonia Special. Je to len taká obyčajná píšťalka, ale zvuk má dobrý. A ja používam túto píšťalku. Tiež to je Sport Dog Roygonia T Answer. Táto píšťalka má dosah cca 250 metrov. Mám to odskúšané. Pes to počuje aj v silnom vetre, aj v rákosi. Ďalšia píšťalka, ktorú tu mám, je píšťalka z guľového náboja. A tých píšťaliek ešte je viac druhov. Sú aj obojstranné píšťalky, ale ja ich nepoužívam, lebo z druhej strany je trilok a je tam vo vnútri gulička a teraz v týchto mrazoch gulička zamrzne a už píšťalka vydáva úplne iný zvuk. Píšťalka vyhráva kvôli čistote signálu a šetreniu vašich hlasiviek. Napíšte mi do komentárov, čo používate vy. Máte psa, ktorý ignoruje píšťalku?